O nikom inom sa tu nerozpráva. Čo mám robiť? Tam ma rozkrájete, zožerete ma z kože a vôbec. Čo to máte za otrasný zvyk? Vy ma permanentne rušíte vtedy, keď si čítam, píšem... Treba robotníkov vyplatiť, alebo netreba? Povedzte mi, ale úprimne, už ste niekedy povedali o niekom niečo pekné? Aňuta je skvelá, výnimočná žena. Kvôli mne prestúpila na inú vieru, vzdala sa bohatstva, opustila otca aj matku, a keby som ju požiadal o 100 ďalších obetí, tak by ich priniesla bez jediného slova. Chýba vám nadšenie, vzlet, naširoko rozopnúť krídla. No, to by bolo. Keby ste neboli psychopat, ufňukanec, debil a impotent, ale normálny chlap! Miláčik môj, drahá moja dievča, moje nešťastné. Dovoľ mi odchádzať po večeroch z domu. Koľkí ľudia sú šťastní a možno ani nie sú lepší ako ja a nič neplatia za svoje šťastie. Veď vy sa chcete páčiť, ale nerobíte nič preto, aby ste sa páčili. Vy ste o ničom, o ničom. Všetci ste o ničom, o ničom, o ničom. Kto nám to tu recituje? Nikolaj Alexejevič. Sašenka, ja vám gratulujem, môj anielík. Žijete čo najdlhšie a druhýkrát sa nenarodí. Áno! Veľactená signorina, dovolte mi osmeliť sa a poblahoželať vesmíru k narodeninám tak krásnej kvetinky, ako ste vy. Saša, ste moja dávna priateľka, tak som myslel, že môžem byť k vám úprimný. Ja som sa k vám prišiel zabaviť, lenže aj tu mi je zase otupno a ťaha ma to zase domov, takže nenevajte sa, ja potichu zmiznem. Previnil si sa. Áno, si vinný? No tak povedz v čom. Neviem, ja neviem. To nie je odpoveď. Každý hriešnik musí vedieť, aký hriech spáchal. Moje stonanie v tebe vyvoláva posvetnú úctu. Ty si predstavuješ, že si vo mne našla druhého Hamleta, lenže podľa mňa je celá moja neuróza so všetkými jej rekvizitami na smiech. Nie, šialený nie som. Mám v hlave jasno a vidím veci tak čisto, ako máš ty čisté svoje svedomie. My dvaja sa ľúbime, ale svadba nebude.